Či to? Takže sme tu, som tu sám, lebo Marek išiel domov. A spolko nás vyhodili, lebo sme tam ponorili stoličku do bazéna. A potom sme išli na pizzu, ešte sme takto preč, ani kam. Áno, do Horskaču a sledil sme išli do bufetu a teraz sme na skateboarde. Ale boli sme na skateboardoch a som tu na výhode krásy. No. Tak tam. Idem volať. STVčka, bytovky. Aj tam sú bytovky, aj tam sú bytovky, aj tu je bytovka, aj tam je bytovka, proste všade sú bytovky. A tu na zemi je tráva, tu som ja, tu je tešla, tu je vzduch, tu je oblaky. Oblaky síce nie sú, ale je tu vzduch. A sú tu aj oblaky. No, takže teraz ma napadlo, že tu je blízko taký otvorený kanál, či by sme tam nešli. OK. Dobre. Nejakou záhodou si tu Marek nechal long, ako vtedy z nabíjačkou na bicykel pri bazéne. Ty vole, to je konopná záhrada, ja už som akože došiel, dobre? Ty kokos, to je konopná záhrada, dobre? Nevidíte, kam ideme našťastie. Ty kokos, to sú samé konopné listy. Oh shit, happens. Dúfam, že tu nebýva nejaký bežďak, ktorého vyrušíme pri rannom sexe. Je po obede, tak zase mi to nevyšlo. Ale to nevadí. Začíname ten vlog aspoň grády, lebo ináč to bolo o ničom, ako každý Jurov vlog a každý iný vlog. Dobre? Komentuj to živo, treskol som sa do piče. Ja. A už povedz, že prišiel Mareček. Už prišiel Mareček. Dobre, ja už som. Ďakujem, že mi bereš ochotne, lebo celý čas som bol tu, akože to ste jejda. To ste mohli vedieť, jaj, presne do ten som sa zapichla ja. Tam je nejaký konopný bezďak. Nenadávame ti, sorry bezďak, ako nás počuješ, alebo pozerať práve YouTube. Tu máš versi long, Marečku. Človek ma zabije nejaký bezďak, to je ďaleko, nie? Ty už si tu bol sama, nie? Šupaň! Ty kokos, to je ťažký ten, tu je ten anál. Hej, baby. Tam tečie voda. No nevieš? Čo? Tu tak málo tečí tá voda iba? Tak to zretneme ako potkana. Ja tak tam stretneš potkana, no. Smola. Ideme tam? Nejdeme. Zapni svetlo. Nemáš mobil? Nie, no mám, ale nemám na ňom svetlo. Ty si choj. Ty máš Nokia 3310? No. Tam, dobre. A to taký malý kanál, kvôli nemu sa ty jebeme? No dobre, nenadávame. To sú kamiony. YouTube money. Nigga. No poď, Jurko. Pardon. Ja idem prvý, dobre teraz. Zatoč doľava? Zabij. Aha, to je jaká YouTube money skratka. No. Poslední skratka. Ale aspoň nebudem v tejto ríti, však? Ale späť by som si držal vpred, nie vzadu. Prečo? Lebo tu to aj trneš. Aha. Ty akože skate nech to schytá, ja nie? Áno. Ale tak mne to schytalo, mňa to schytalo moje teličko a môj telefon. Teda kamera teraz. Tentokrát je to kamera, nie telefon. Lebo 60 fps nenatáča žiadny telefon.
Vidíš to? To ide do toho análu. Hej, to je ten, tam sa strčí penis. A je to jak kuliato. No dobre, tak si to poďme háčať. OK. To je najdržší random vlog. Takže majte sa fantasticky. To je nejaký copyright, nie? Nie. Fantastický. AI exploited. Kto to používa? OK, no dobre. Nedom. Teraz sa rozlúč. Čaute. Baby, hej si tačadla. Ding ding dong. Čaute. Peter Sagan. Čaute. Ale nie. Sedačky. Počkej, dobre, tam ideme. Ja idem. Touch my tralala. My ding ding dong. Ten vlog bude mať ľahko cez 10 minút. Už má 6 minút, ale ja to nechám tak. Nech sú tie vlogy aspoň dlhé, lebo keď sú už o ničom, tak nech sú aspoň dlhé. To sme to luxusne. Čo? Je tam niekto? Ale jaký dom? To je byt. To je byt. Luxusný. No. Takže Jurko sa rozlúčil. Čaute. Papa. Čaute. Pa.